tejto kázne. Pane, ja ti ďakujem. Ďakujem naozaj za celý školský rok, za to, že si nás viedol, za to, že sme mohli zažívať naozaj toľko požehnania a skvelý čas spolu, že sme ťa mohli chváliť, Pane, úplne v slobode. A ďakujeme, že si ku nám hovoril, že si premienal naše srdcia, že dnes môžeme vyznať, že ťa poznáme viac, že sme možno kus bližšie k Tebe, Pane, že sme videli viac Tvojho pôsobenia a vyznávame zároveň, že nám to nestačí, Pane, a chceme viac aj tento večer. Nechceme zľahostajnieť, chceme dobehnúť tento beh úplne v plnej sile dokonca a tešíme sa na to, čo máš pre nás pripravené ako exit aj ďalej, aj ďalší školský rok. Tak celý tento večer dávame do Tvojich rúk, otvárame svoje srdce a prosíme, aby si ku nám hovoril. Amen. Amen, tak chcem dnes ukončiť celú tému, ktorú sme mali posledné 2 mesiace a hovorili sme o biblických doktrínach, o takých základných učeniach. Inými slovami, hovorili sme o tom, čomu by mali kresťania veriť. A verím, že to mohlo byť pre vás na požehnanie a dnes chcem povedať, chcem to ukončiť jednou témou, ktorá je úplne nadchýňajúca, pretože budeme hovoriť o večnosti. O večnom živote. To je niečo, kam smerujeme, kam smeruješ ty a ja. A budeme znova sa opierať o Bibliu, o Božie slovo a tým som vlastne aj začal pred niekoľkými týždňami. Som hovoril, že táto kniha nám slúži ako základ všetkého, čomu veríme. Ak to tak nie je v tvojom živote, máš v tom chaos, kľudne si na našom webe môžeš nájsť tú kázeň a vrátiť sa k tomu. Ale dnes sa budem znova opierať o Bibliu a téma večnosti je veľmi úzko spätá aj s témou posledných časov a nechcem úplne do toho ísť totálne do hĺbky. Je to úzko späté s druhým príchodom Ježiša Krista. Kúsok to spomeniem, ale nepôjdem úplne do hĺbky, aby ste ma potom nekameňovali, že prečo som to nespomínal. Ale fakt je ten, že každý z nás máme tu na tejto zemi obmedzený čas. Tu na tejto zemi príde jeden moment, kedy zostarneš, kedy sa stane to, že tvoje fyzické telo to z nejakého dôvodu nezvládne a odchádzaš. A nemôžeš tomu zabrániť. Môžeš sa snažiť žiť akokoľvek zdravo. Dnes je to veľmi v móde, čo je úplne super. A nemôžeš tomu zabrániť. Smrti žiadnym spôsobom fyzickej smrti neujdeš. Máme obmedzený čas. Naše fyzické telo, v ktorom žijeme, teraz sa môžeš dotknúť, je smrteľné, podlieha rozkladu, je porušené a dôvod toho je hriech. Je to, čo Adam s Evou urobili na začiatku, malo vplyv dokonca na naše fyzické telo. Avšak náš duch, to, kým sme naozaj vnútri, tvoj duch si ako duchovná bytosť, ktorá žije v tele, tvoj duch je večný. Tvoj duch je večný. A v podstate sa v nás bijú tieto dve reality. Tvoj duch, Pavol apoštol na nejakom mieste hovorí, že sa túži vysťahovať z tela. A možno si zažila tento stav, kedy proste všetko ti už tak lezie na nervy na tejto zemi, že proste tvojou modlitbou je: Pane, zober ma. Už chcem byť s tebou proste. A toto nevyhnutné nemusí byť úplne zlá modlitba, pretože Pavol apoštol to vyznáva a možno to bolo kvôli okolnostiam, ktoré zažíval a chcel sa vysťahovať z tela a byť s Pánom, pretože to je lepšie. A tu náraža na nejakú realitu, ktorá je mimo nášho terajšieho chápania alebo porozumenia. Je to duchovná realita, je to večnosť. Pred pár týždňami som hovoril o tom, že jedna z charakteristík Boha je tá, že je večný. Že on vždy bol, on je a vždy bude. Nemá začiatok a nemá koniec. A pre naše myslenie toto, a tým chcem začať, lebo je to veľmi kľúčové si to povedať, je pre naše myslenie večnosť neuchopiteľná. Nedokážeme to žiadnym spôsobom vyjadriť, porozumieť, pretože sme zamknutí vo sfére času. Ty vieš, že o chvíľku
budeme hrať s Anglickom a modlíš sa, že by to Tomáš nenatiahol. A žiješ v sfére času proste a si tým obmedzený a ja viem, že oni nebudú čakať, kým ja dokážem, hej? A ty ako duchovný človek, tebe by to malo byť úplne jedno, pretože si sem prišiel ako nadšený kresťan, ty budeš radšej počúvať moju kázeň. OK, ja odídem, môžeš zostať a počúvať. Dobre, ja pôjdem. Som tiež telesný človek a teším sa na to. Proste nedokážeme to pochopiť. Nedokážeme sa vymaniť svojim myslením z časovej sféry. Proste akokoľvek by sme sa snažili predstaviť si, že to na veky, stále len je to z pohľadu nášho obmedzenia, v ktorom žijeme. Nedokážeš to uchopiť. Potrebuješ to len prijať. Proste je to niečo mimo naše zmýšľanie, mimo našu realitu. Nedokážeme odpovedať práve preto na všetky otázky. Ktoré veci potrebuješ prijať vierou na základe toho, že poznáš Boha, že povedal, že to takto bude, ale neviem ani ja odpovedať na všetky otázky. Neviem to vysvetliť. A každý z nás sa už isto stretol s takou otázkou. Možno ti bola položená v nejakom okamihu tvojho života, alebo si ju kládol niekomu inému. A tá otázka znie, kde stráviš svoju večnosť? Kde stráviš svoju večnosť? Môžeš si vybrať. A táto otázka je nesmierne dôležitá, je kľúčová, je súčasťou posolstva Evanjelia, ktorého sme ako cirkev nositeľmi. Evanjelium je dobrá správa o tom, čo Ježiš Kristus urobil za nás na kríži. A táto otázka je súčasťou toho, je konfrontačná a dôležitá. A potrebuješ vedieť, odpovedať, potrebuješ mať zjavenie toho, že kam smeruješ, ako to vyzerá. A moja otázka je, vieš to? Vieš, kam smeruješ? Vieš, kde stráviš svoju večnosť? Alebo ešte lepšie, vieš o tom, že vôbec budeš a môžeš žiť na veky? Asi najznámejší verš v Biblii sa píše v Jánovi 3. kapitole 16. verš a mnohí ho poznáme naspamäť a hovorí sa, že veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. Toto je tvoje dedičstvo. Toto je to, prečo hlásame evanjelium. Toto je dôvod, prečo sme tu, kresťania. To je dôvod, prečo je dôležité, aby sme hlásali evanjelium, pretože evanjelium k niečomu smeruje. A smeruje k tomu, že ty môžeš žiť na veky. Tuto začína byť trošku vážne. Môžeš mať reálne večný život. O tom to je. Je to o večnosti. Nežijeme len pre tento okamih. Naša budúcnosť je vo večnosti. A je veľmi dôležité, aby si vedel, kam smeruješ. Smrť môže naháňať strach. Môžeš žiť v totálnych obavách zo smrti. Môžeš byť absolútne nevysporiadaný so svojím životom. A fakt je, že nikdy nevieš, kedy príde tvoj čas. Je to pravda. Môže to byť o pár sekúnd, môže to byť o desiatky rokov. Nikdy nevieš, kedy príde tvoj čas, nemôžeš si byť istý. A smrť je z biblického pohľadu ukončenie života fyzického tu na zemi, ale nie je však definitívnym ukončením našej existencie. To, že zomrieš tu fyzicky, že tvoje telo prestane fungovať, ty niekde lahneš, to neznamená, že tvoja existencia prestáva byť. Tvoj duch, ako som spomínal, ako hovorí Božie slovo na mnohých miestach, je večný. Tvoj duch pretrváva. A to je ten moment, na ktorom záleží, keď lahneš, keď vypustíš dušu, keď vypustíš ducha, čo nasleduje ďalej. Kam smeruješ? Naše fyzické telo umiera, ide do hrobu, ale duch človeka pokračuje do večnosti.
Smrť je oddelením tela od ducha. A tu prichádza tá najdôležitejšia časť. Z pohľadu Biblie, tej sa držíme. Ty ako znovuzrodený človek, duch ľudí, ktorí prijali Ježiša Krista, tí, ktorí odovzdali svoj život, tí, ktorí ho vyznali, Ježiš Kristus, ty si môj Pán a Spasiteľ, tí, ktorí vložili všetku dôveru v jedinú cestu, a to je Ježiš Kristus. Tvoj duch v tom momente, ako opúšťa telo, ide k Pánovi do večnosti. A preto pre nás smrť v podstate nie je negatívnou správou. Ak si v Ježišovi Kristovi, pre teba smrť je v podstate vyslobodením. Filipenom 1. kapitola. Tu Pavol apoštol, ako som to už spomínal, hovorí, veď pre mňa žiť je Kristus a umrieť je zisk. Viete sa s tým stotožniť niekto? Je pre teba umrieť zisk, alebo je to skôr také, že ešte nie, Pane, ešte sa chcem oženiť a to je všetko v pohode? Pán je dobrý, hej? A tuto Pavol pokračuje veľmi zaujímavo, ale ak žiť v tele znamená pre mňa plodnú prácu, neviem, čo si zvoliť. Ťahá ma to na obe strany. Túžim zomrieť a byť s Kristom a to by bolo oveľa lepšie, ale pre vás je potrebnejšie, aby som ostal v tele. Pavol tu naznačuje svoju túžbu, ale na druhú stranu odkrýva niečo fantastické a to je to, že on ako znovuzrodený kresťan, ak by zomrel, tak by bol kde? Bol by s Kristom. A to by bolo lepšie. A toto je nádej, ktorú ty máš. A s touto nádejou je dobré, aby si žil každý deň v pokoji. V absolútnom pokoji. To, že keď vyjdeš náhodou tu von a zrazí ťa auto, ty vieš, že ideš ku Kristovi. A toto je tvoja destinácia. To je tvoje dedičstvo. Tvoj život nekončí len preto, že tvoje telo láhlo. Tvoja existencia pokračuje ďalej. Toto je dobrá správa pre tých, ktorí sú v Ježišovi Kristovi. Avšak, ak by som tu skončil, nepovedal by som celú pravdu. A tá pravda má aj negatívnu stránku a tá je to, že pre tých, ktorí odmietli dar spasenia, nenarodili sa znova, odmietli prijať evanjelium, odmietli prijať spasenie zdarma, len vierou, jednoduchú cestu spasenia, smrť je zlou správou. Zjavenie 20. kapitola, to je tá kniha Biblie, ktorá sa tak málo číta. A dnes nej trošku prečítam. Zjavenie 20 od 12. verša. Tam sa píše, videl som mŕtvych, veľkých i malých, stáli pred trónom a otvorili sa knihy. Aj iná kniha sa otvorila, kniha života. A mŕtvi boli súdení podľa toho, čo bolo napísané v knihách, podľa ich skutkov. Aj more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom. Aj smrť a podsvete vydali mŕtvych, ktorí boli v nich. A každý bol súdený podľa svojich skutkov. Smrť a podsvete boli zvrhnuté do ohnivého jazera. A toto je druhá smrť, ohnivé jazero. A ak sa našiel niekto, kto nebol zapísaný v knihe života, bol hodený do ohnivého jazera. Toto je druhá smrť, o ktorej hovorí Biblia a tá je definitívna. A je pre tých, ktorí je v prvom rade pre smrť, pre diabla a jeho démonov, pre celé jeho kráľovstvo, ale pre tých, ktorí odmietli prijať dar spasenia v Ježišovi Kristovi, je smrť zlou správou. A toto je rovnako pravda evanjelia. A nechcem nikoho strašiť, pretože zároveň chcem povedať, že stále je čas milosti. A stále dobrá správa sa hlása celým svetom. A tá dobrá správa je a znie, že nemusíš tam skončiť. A je veľmi jednoduchá cesta k tomu, aby si tam neskončil. Nie je to vôbec zložité. Na jednej strane to je veľmi jednoduché, na druhej strane veľmi ťažké. Jednoduché, pretože preto nemusíš nič spraviť,
pretože všetko spravil Ježiš Kristus namiesto teba. Na druhej strane práve to je pre nás ľudí často ťažké, pretože my sami radi niečo dokážeme. A je ťažké pre nás sa pokoriť a prijať a povedať a priznať si, že Páne Ježišu, potrebujem odpustenie hriechov. Toto je častokrát kameň úrazu. Takže toto je druhá stránka mince. Obidve sú veľmi dôležité. A po fyzickej smrti neexistuje zmena riešenia otázky tvojej a mojej večnosti. Veľmi dôležité. Po fyzickej smrti neexistuje zmena. Ty a ja sa potrebujeme rozhodnúť, pokiaľ žiješ tu v tele. Ako si na tom ty? Ako si sa rozhodla? A ja chcem spomenúť len veľmi krátko niekoľko rôznych prúdov alebo takých presvedčení, ktoré dnes vo svete vidíme a snažia sa vysporiadať nejakým spôsobom s otázkou posmrtného života, ale nie sú biblické. Sú nesprávne, nie sú založené na pravde Biblie a preto ich chcem pomenovať. A prvý takýto smer sa volá naturalizmus. A naturalizmus tvrdí, že treba žiť pre tento moment. Party. Proste užívaj si to úplne naplno. Vieš čo, vôbec nerieš. Úplne kašli na zajtrajšok. Absolútne nezáleží. Všetko v pohodičke. Úplne v pohode. Bez ohľadu na budúcnosť. Hlavne sa tým nestresuj. Užívaj si tento moment, pretože smrťou sa všetko končí a potom už nič nie je. Takže na čo sa vôbec snažiť? A toto nie je biblická pravda. A chcem ti povedať, že ak toto je tvoje presvedčenie, tak je dobré, aby si sa nehal konfrontovať pravdou Biblie. Naturalizmus je veľmi nebezpečná vec. Druhý taký smer alebo presvedčenie je univerzalizmus. Univerzalizmus. A ten tvrdí, že všetci, bez ohľadu na to, čomu veríš, komu veríš, ako žiješ, ako nežiješ, jak to flákaš, aj tak sa nakoniec k Bohu nejako dostaneme. Pretože Boh je dobrý a nedovolil by, aby niekto z ľudí išiel do pekla. A preto údajne aj tak všetci skončia v nebi. Čo ty na to? Znie to celkom lákavo, ne? Kiežby. Vieš čo? Áno, Boh je dobrý. Vieš čo? Boh plače nad každým jedným hriešnikom. Boh nie je plný pomsty, nevyžíva sa v tom, že by niekoho zúfalo túžil poslať do pekla a do zatratenia. Toto nie je Božie srdce. Áno, Boh je dobrý a práve preto urobil cestu pre teba a pre mňa, aby nikto z nás nemusel trpieť, ale aby sme mali večný život. O tom je evanjelium. Preto poslal Boh svojho syna, aby ukázal svoju lásku k tebe a ku mne. A áno, Boh je dobrý. Ale, hovoril som o tom pred pár týždňami, na druhú stranu Boh je dokonale spravodlivý. On nemôže nepotrestať hriech. A je fakt, že hriechy celého sveta Boh súdil na tele Ježiša Krista, keď visel na kríži. Ale to, že za tvoje hriechy bolo zaplatené, ty sa potrebuješ slobodne rozhodnúť, že toto príjmam. Pretože ak by si to nemohol odmietnúť, nežili by sme v slobodnej vôli. Áno, ty a ja môžeme odmietnúť to, čo Ježiš Kristus pre nás urobil na kríži. A deje sa to denne. Ľudia, častokrát nevedomky, častokrát zámerne, sa rozhodli odmietnúť dar spasenia, ktorý je v Kristovi Ježišovi. A Boh vo svojej spravodlivosti, a ja verím tomu, že so zraneným srdcom nemôže inak. Nemôže inak. Takže univerzalizmus je jedno z obrovských klamstiev tejto doby. Nie všetci dobrí ľudia pôjdu do neba. Nie je pravda, len preto, že som dobrý, to mi nezaručuje, že pôjdem do večnosti, že budem vo večnosti s Kristom.
Jediná cesta k Bohu je viera v Ježiša Krista. Amen? Amen. Tretie klamstvo, alebo tretí spôsob, ako sa vysporiadať nejakým spôsobom, alebo uľahčiť si otázku posmrtného života, je viera v očistec. A v tomto národe je veľmi populárna. A chcem povedať, že neexistuje biblicky žiadne posmrtné vykúpenie, ako to hlása viera v očistec. Neexistuje v tejto knihe ani jeden spoľahlivý biblický dôkaz o niečom takom. Nie, tu na zemi potrebuješ urobiť rozhodnutie, potrebuješ prijať zodpovednosť a prosím ťa, nebuď v klame v to, že dúfaš tajne v to, že keď zomrieš, tak snáď budeš mať príležitosť si to odpíkať a niekto tu za teba na zemi bude prosiť a možno ti odoberie 100 rokov v trápení a nakoniec z toho aj tak vyviazneš a pôjdeš k Bohu. Je to jedno z najväčších klamstiev, aké bolo zasiaté medzi ľudí. To jedno z najväčších klamstiev. Nič také nedokážeš podporiť na základe písma. Tvoje rozhodnutie pre večnosť sa potrebuje udiať, kým si tu na tejto zemi a žiješ v tele. Si ochotná zobrať tú zodpovednosť. A slobodne sa môžeš rozhodnúť. Že tretie klamstvo. Štvrtý spôsob, štvrté klamstvo, ako sa niektoré náboženstva snažia akýmsi spôsobom obísť tú zodpovednosť, je reinkarnácia. A mnoho ľudí podľahne tomuto klamstvu. Vieš čo, neexistuje žiadne nekonečné prevteľovanie na základe nejakých zásluh, ale len preto, že si dosť dobre vykonal svoje dielo, tak sa možno na základe nejakej svojej dobrej karmy a čakry a neviem akej ikry budeš môcť prevteliť do niečoho lepšieho, prípadne horšieho, aby si potom sa znova mohol prevteliť do niečoho lepšieho. A ja si úprimne neviem predstaviť, čo musí taký napríklad slímak urobiť preto, aby spravil niečo dobré, aby sa mohol prevteliť, povedzme, do psa. Urobiť dobrú slízovú čiaru. Niekedy to potrebujeme dohnať až do extrému, aby sme zistili, aký je to blúd. Jednoducho na základe Biblie neexistuje nič také ako nejaký nekonečný cyklus, v ktorom si uväznená a aby si dosiahol nejaký vrchol, nejakú nirvánu alebo čokoľvek. Nie, toto sú klamstvá a spomínam to schválne preto, aby to bolo konfrontované, aby si mohol žiť v pravde Božieho slova. Takže prosím, daj si pozor na tieto učenia a na tieto nepravdy, pretože každý z nás sa v nejakej forme s tým môže stretnúť. Ale a k tomu chcem spieť dnes a k hlavnej myšlienke v čo naozaj na základe Biblie veríme a očakávame s nádejou po smrti. Vieš, čo je večný život? A je tvoje a moje vzkriesenie. Vzkriesenie. Je to niečo, čo máš vtesnané do svojho rebríčka, tomuto verím. Pretože toto je hlavná myšlienka mojej kázne a má za cieľ navrátiť nádej a radosť do spasenia do tvojho života. Vieš čo, nebo, večnosť často spájame s nejakým životom posmrtným v nebi a je to strašne fajn a neoponujem tomu, ale nebo, ako o ňom hovoríme, ako sa v posledných možno stáročiach zakorenilo do nejakého presvedčenia, nebo nie je konečnou stanicou. A viem, že mnohokrát žijeme v takej predstave, že večnosť, že to je dosť nuda, hej? Že proste teraz si predstavíš takých tých anielov s tými harfami a že ty kokso, že toto mám robiť na veky, proste, alebo proste na veky budem, neviem kde, v nejakej realite chváliť Boha s rukami hore a všetko bude nádherné a
akože dosť nuda, hej. Ako pre mňa, viete čo, fakt, hovorím úprimne, pre mňa toto bola trauma môjho života. Som si hovoril, že Bože, to fakt? To je všetko? What? Akože vďaka ti za večný život, ale toto? A nejakým spôsobom to tak, také naše myslenie masírované proste a niekde počas histórie sa jedno zo základných učení, ktorému prvá cirkev verila, ktoré bolo absolútnou nádejou a úplným nadšením, ktoré hlásali apoštoli a bolo súčasťou evanjelia, niekde sa to vytratilo. A táto doktrína je to učenie o vzkriesení z mŕtvych. A túto to začína byť možno sci-fi, ale chcem byť verný pravde Božieho slova a budem čítať niektoré pasáže a možno ti padne sánka dole, ale toto je realita, toto je to, čo teba čaká. Keď Ježiš hovorí o tom v evanjeliách, že idem domov, idem k Otcovi, aby som vám pripravil miesto alebo príbytok, tak veľmi zaujímavé, že toto slovo, ktoré popisuje, to slovo príbytok, to miesto, to nenaznačuje v tých pôvodných jazykoch, nie je popísané nejaké definitívne miesto, ale skôr sa hovorí používa sa slovo, ktoré označuje akoby prechodný domov. Akoby miesto odpočinku po ťažkej ceste, kde si máš vydýchnuť. Super, je to za mnou. Yes. Bolo to dobré, trošku problémy, ale som tu. Vďaka, Pane, daj na to. Super. Pavol, poď sem, jak si to myslel s tým veršom? OK? Máš si oddychnúť, aby si oddychol na cestu, ktorá je pred tebou. Toto naznačuje to, keď Ježiš hovorí, že idem vám pripraviť príbytok. A toto bolo jedno z kľúčových presvedčení prvej cirkvi. Bolo nádej, ktorá sa týka vzkriesenia tvojho tela. A prečítam 1. Korinským 15. kapitolu a počúvaj dobre. Kristus však bol vzkriesený z mŕtvych ako prvotina tých, čo zomreli. Lebo ako skrze človeka prišla smrť, tak prišlo skrze človeka aj z mŕtvych vstane. Lebo ako v Adamovi všetci zomierajú, tak aj v Kristovi budú všetci oživení. Každý však v tom poradí, ktorému patrí. Prvotina Kristus, to sa už stalo, keď Ježiš Kristus bol vzkriesený z mŕtvych na 3. deň, potom pri jeho príchode tí, čo patria Kristovi. A potom nastane koniec, keď odovzdá kráľovstvo Bohu Otcovi, keď zruší vládu všetkých kniežat, mocností a síl. A druhá pasáž, ktorá hovorí o rovnakej veci, je z 1. Tesaloničanom, 4. kapitoly od 15. veršu. A tam Pavol apoštol píše, pretože toto vám hovoríme podľa Pánovho slova. My, čo zostaneme nažive až do Pánovho príchodu, nepredídeme zosnulých. A tu Pavol nehovorí o tom, že bude žiť na veky tu na zemi, ale hovorí obrazne, že že budú tu ľudia žiť stále, keď sa Ježiš Kristus druhýkrát vráti na túto zem, stále tu budú kresťania, logicky, žiť a čakať na jeho príchod, tak tí, ktorí zostanú nažive až do jeho príchodu, to sú šťastní ľudia, nezažijú prvú smrť nikdy, neokúsia ju. A tí nepredídu zosnulých, lebo vo chvíli, keď zaznie povel, hlas archaniela a Božia polnica, sám Pán zostupí z neba a prví vstanú tí, čo zomreli v Kristovi. A potom my, ktorí budeme nažive, spolu s nimi budeme uchvátení v oblakoch hore v ústrety Pánovi a budeme tak navždy s Pánom. A toto je vážne sci-fi. Jednoducho povedané, tvoj milujúci Boh to naplánoval tak, že keď sa Ježiš Kristus vráti na túto zem druhýkrát, tak ako zaslúbil, a to sa stane, a keď Ježiš odchádzal, povedal, prídem skoro. Presne. Aha. Lepšie by som to nevyjadril ani ja. Ježiš Kristus sa vráti na túto zem. Udeje sa, počúvaj, najviac sci-fi vec, ktorá sa udiala v histórii ľudstva, v dejinách ľudstva. A tí, ktorí zomreli,
ako znovu zrodení kresťania. Tí, možno tvoji rodičia, možno starí rodičia, tí pred nami všetci apoštoli od čas prvej cirkvi, všetci, ktorí pomreli v Kristovi. Vieš, čo sa stane? Že vstanú z mŕtvych. Fyzicky. Ich telo nebude to telo, ako vidíš teraz, ale bude oslávené, bude premenené, nebude podliehať ďalej smrti, skaze, chorobe. A tomuto cirkev prvá verila absolútne, toto bola nádej. Vieš čo? Boh nenaplánoval tvoju večnosť bez tela. Super, nie? Boh má s tým zámer. A toto sa stane. Ľudia, masívne vstávanie z mŕtvych. A tu nehovorím o Game of Thrones. Toto je realita Božieho slova. Toto sa fakt stane. Toto sa vážne stane. A vstanú najprv tí, a má to špecifické poradie, vstanú najprv tí, ktorí pred nami zomreli v Kristovi. Ak by, zjednoduším to, ak by Ježiš Kristus prišiel v tomto momente, hej, príde v tejto chvíli na základe Božieho slova a na základe pravdy, ktoré verila prvá cirkev, najprv by vstali z mŕtvych všetci tí, ktorí sú v hroboch teraz, kresťania, ktorí zomreli v Ježišovi Kristovi. Vstali by, ich telo by bolo premenené, oslavené. Také telo, aké mal Ježiš Kristus v tom bode na tretí deň, keď vstal z mŕtvych. A keď čítaš Evanjelia, tak Ježiš Kristus sa potom zjavoval učeníkom a bolo to vážne zaujímavé, kedy sa im zjavil zrazu, uprostred boli niekde zavretí zo strachu, proste, že čo sa stalo. A Ježiš sa zjavil uprostred. Povedal, tu som ja, ukázal im rány, ktoré mal na svojom tele. Mohli sa ho dotknúť. V inej pasáži s nimi jedol. Mal známky, to telo malo schopnosti ako tvoje a moje fyzické telo. Teraz mohol jesť, mohli sa ho dotknúť. A zároveň bolo oslavené, bolo premenené, ďalej nepodliehalo smrti, chorobe, malo evidentne nadprirodzené schopnosti. Toto je prvé vzkriesenie. Ježiš Kristus bol prvý v histórii, ktorý takýmto spôsobom bol vzkriesený. A to je nádej, počúvaj, tvoja a moja, že do tohto stavu budeš jedného dňa aj ty vzkriesený. Amen. A ja viem, že to je ťažké možno prijať a my sme to niekde vytesnali z nášho presvedčenia, ale patrí to k základným pravdám Božieho slova. Ja si to nevymýšľam, ľudia. Jedného dňa bude tvoje telo vzkriesené. Boh má s tebou, s tvojim telom zámer a naplánoval to absolútne dokonale. A tí, ktorí teda zostanú nažive, nezakúsia smrť, tak to bude ešte zaujímavejšie, pretože nejakým spôsobom to tvoje fyzické telo bude obnovené, bude oslávené, bude premenené a stretneš sa s Pánom v tvárou v tváre a od toho momentu ešte budeš navždy s Pánom. A tam končia všetky tvoje trápenia, všetky skúšky, všetky pokušenia, všetok hriech, všetká choroba, každá slza, každý smútok, všetko v tom momente končí. A ja nechápem, že sa neradujete. Pretože ja sa na toto, ľudia, teším. Toto je dedičstvo, ktoré mám v Ježišovi Kristovi a v toto vkladám svoju nádej. Večnosť nebude nuda. Večnosť nebude nuda. Ak táto zem, ktorú Boh stvoril, ale je porušená hriechom, je skazená. Ak na tejto zemi v súčasnom stave, kedy stále podliehaš skaze, chorobám, smútku, všetkému, hriechu, pokušeniam, dokáže sa v tvojom živote vyprodukovať wow efekt. Že ideš niekam, zažiješ niečo a povieš si, že to bolo brutál. A úplne si z toho nadšený. A povieš, že fakt nevieš inak, ako ďakovať Bohu za to. Ak to dokáže teraz, o čo viac vo večnosti s Ježišom Kristom. Vieš čo, Boh stvoril celý vesmír nie preto, aby proste, neviem čo,
Toto je tvoje ihrisko. Ja to trošku beriem do extrému, ale ja verím tomu, že neuveriteľné možnosti na teba a na mňa čakajú vo večnosti. Neuveriteľná radosť. Všetko, čo budeš robiť, automaticky bude spojené s radosťou a chválou, ktorá patrí nášmu milujúcemu Bohu. Nebude žiadny hriech, nebude žiadne trápenie. A môžeš si potom o tom prečítať doma v Zjavení 20. kapitole, kedy sa hovorí o tom, ako Ježiš sa vráti na túto zem a celé toto vzkriesenie sa stane realitou. A zrazu tu budeš s ním, pretože cirkev Ježiša Krista sa vráti na túto zem s ním. Na túto zem. A preto nemusíš bedákať, že nestihol som pocestovať. Pohodičke. Úplne vážne. Pretože keď budeš čítať Zjavenie 20. kapitolu, tak zistíš, že keď sa Ježiš vráti druhýkrát na túto zem, všetci svätí, celá cirkev s premeneným, oslaveným telom, o ktorom som hovoril pred chvíľou, ešte stále tomu neveríš, hoci je to v Biblii, je to tak a budeš mať toto telo a budeš tu na tejto zemi 1000 rokov kráľovať s Ježišom Kristom. Toto je vec, ktorá sa udeje a biblicky sa tomu hovorí 1000-ročné kráľovstvo, mesiášska ríša pokoja, kedy Ježiš Kristus sám bude kráľovať na tejto zemi a ty s ním. A toto je súčasť tvojej večnosti a to je len malý začiatok, pretože to je ešte stále limitované časom. Vieš, čo stihneš pocestovať za tých 1000 rokov? A my to tak akože vytesnávame, však to tak neduchovne to máš. Vieš čo, ja kašlem na tú tvoju neduchovnosť, ja sa na to teším. Proste s tými schopnosťami, ktoré mal Ježiš Kristus, si predstav, že tak poďme na Antarktidu. Asi tam. Pešo, kľudne. Why not? Nemôžeš si zodrať nohy. Tvoje telo nepodlieha skáze. Jednoducho, verím, že budeme mať špecifické úlohy. Ja to nechcem zjednodušovať, keď tu budeme vládnuť s Kristom. Ale ja vám chcem len vrátiť radosť z toho, kde to nejakým spôsobom bolo ukradnuté, pretože toto je súčasť tvojho dedičstva, cirkev. Boh nie je limitovaný, Boh nie je nejaký nudný dedo, ktorý ťa vo večnosti ešte aj chce vytrápiť na obláčiku s harfou. Zabudni na tú chorú predstavu, to s tým nemá nič spoločné. Večnosť je úžasná a Boh to naplánoval naozaj pre teba. A možno sa ti to zdá, že je úplne príliš jednoduché, alebo príliš detinské, alebo čo. Vieš čo? Boh ťa stvoril preto, že ťa miluje. Pretože chcel mať naveky s tebou vzťah. A toto sa dovrší tým, keď sa Ježiš Kristus druhýkrát vráti na túto zem. Diabol bude definitívne porazený. Bude zviazaný a nakoniec bude hodený do ohnivého jazera, ktoré je pre neho pripravené. A Ježiš zotrie každú slzu z očí. A to je úžasný verš. A v Zjavení 20 o tom môžete čítať, ako tí, ktorí boli zarmúčení. A milujem tú pasáž, kde Ježiš zotrie každú slzu z očí. Píše sa, že nebude už smrti, ani smútku, ani náreku, ani bolesti. Pretože nič z tohto nebolo v Božom pláne nikdy. Od počiatku. A Boh mal vždy riešenie. A túto večnosť pripravil pre každého. Pre každého. A nie je hanba o tom hovoriť. A nie je hanba a nie je zlé mať nádej vo vzkriesenie z mŕtvych. Pretože prvá cirkev o tom verejne kázala. Vieš čo, píše sa, že ak Kristus nebol vzkriesený z mŕtvych, tak márna je vaša viera. Márna je vaša viera. Nič z toho, čo veríme, o čom tu hovoríme, nemá zmysel. A Boh má pre nás úžasnú budúcnosť. Ešte oplatí sa žiť na tejto zemi. A ja chcem vtedy, keď sa všetko toto vstane, tak keď si prečítate Rímanom 8. kapitolu, kedy sa hovorí, že o budúcej sláve, ktorú máme zažiť, na ktorú čaká celé stvorenie. Ja verím, že do nejakej miery ju môžeme zažívať už teraz, pretože už teraz,
Ak si v Ježišovi Kristovi, si nositeľkou večného života. Večný život žiješ už teraz. Hoci si uväznený možno v tele, nepokladaj to za trest. Teš sa, kresťan, mladý. Máš miliardu dôvodov na to, žiť v radosti a žiť v nádeji na večný život, na večnú, úžasnú budúcnosť, ktorú máš pripravenú. A keď budeš čítať Rímanom 8, tam sa píše, že lebo usudzujem, že utrpenia terajšieho času sa nedajú ani porovnať, počúvaj dobre, sa nedajú, a toto je v Biblii, sa nedajú ani porovnať s hodnotou slávy, ktorá sa má zjaviť na nás. Lebo stvorenstvo túžobne očakáva zjavenie Božích synov. Stvorenstvo totiž bolo podrobené pominuteľnosti. Nie dobrovoľne, ale skrze toho, ktorý ho podrobil. A to, počúvaj dobre, a to v nádeji, že aj samo stvorenstvo bude oslobodené z otroctva skázy do slobody a slávy Božích detí. A toto je večnosť, ktorá nás čaká. Na konci bude stvorené nové nebo a nová zem. To nebude len o nebi, bude to aj o zemi. A ja verím tomu, že nebo a zem, tak ako budú na záver stvorené nové, obnovené do slávy Božích detí, splynú v jedno. A ty budeš môcť v radosti žiť na veky so svojím Pánom a Spasiteľom. Halleluja. A ja tomuto verím a vyznávam, že tomu verím. A pozývam ťa k tomu. Toto je tvoje dedičstvo v Kristovi. A dôležitá otázka je, že či si zmierený s Bohom. Pretože Ján 3,16, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Lebo neposlal Boh syna na svet, aby odsúdil svet, ale aby ho spasil. A kto verí v Neho, počúvaj dobre, nebude súdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Syna Božieho. Nemusíš skončiť v pekle. Nemusíš mať strach z toho, ak vložíš všetku svoju nádej a vieru v Ježiša Krista. Je to tak jednoduché. Boh ťa tak miloval, že dal svojho jediného syna. Pretože má v mysli tvoju budúcnosť. A on vie, že je nádherná. A ty to potrebuješ prijať a potrebuješ tomu uveriť a odovzdať sa Ježišovi. A chcem sa ťa spýtať, či si to urobila. Pretože dnes je najvyšší čas. A tí, ktorí tak neurobia, vieš čo, na konci, možno si povieš, že ako je to možné. A oni budú súdení. Na konci budú vzkriesení z mŕtvych úplne na konci. Potom všetkom až po 1000-ročnom kráľovstve. Aj tí, ktorí odmietli dar spasenia, budú vzkriesení z mŕtvych. Potom hovorí Božie slovo v Zjavení, aby boli súdení, a toto je najhoršie, podľa svojich skutkov. Podľa svojich skutkov. A to je ten problém. Práve preto nikto nemôže obstať. Pretože bez Ježiša Krista nikto z nás neobstojí. Si rada, že nebudeš súdený podľa svojich skutkov, ale podľa skutkov Ježiša Krista. Že tvoj súd bude spočívať nie v tom, či pôjdeš do zatratenia, ale tvoj súd bude spočívať z toho, akú odmenu dostaneš. Boh je dobrý. A ťa chcem pozvať k tomu, aby si neváhal, aby si mu odovzdala svoj život ešte dnes. Ak sa budeme modliť a môžeš to vyznať v modlitbe, môžeme sa postaviť a kľudne, ja teraz nechcem, aby ste opakovali po mne. Božie slovo hovorí, že kto do ústami vyzná, že Ježiš Kristus je Pán, bude spásený. A kto vyznaj, Pane, svojimi slovami, Pane, odpusť mi, že som zhrešil. Vyznávam, že potrebujem Tvoje odpustenie. Vyznaj mu, že veríš a príjmaš to, čo pre teba spravil na kríži. A vyznaj ho ako svojho Pána a Spasiteľa. Páne Ježišu, ďakujem Ti za nádej, ktorú máme v Tebe. Ďakujem Ti za radosť.
za to, že si urobil všetko preto, aby sme mohli už tu na zemi žiť plný nádeje a plný očakávania dobrých vecí, ktorí sú pred nami, Pane. Ďakujem, že Ty si naozaj až tak dobrý Boh, že toto všetko si pre nás pripravil, Pane. A ja sa rozhodujem veriť Ti, Pane. Ja sa rozhodujem v túto chvíľu vkladať celú svoju vieru a nádej do Teba, Ježiš. A ja Ti ďakujem, že Tvoj plán s nami je absolútne dokonalý. Ďakujem Ti, že naša predstava o večnosti ani zďaleka nesiaha tam, kde si to my vieme len tak predstaviť okrajovo, ale že Ty máš dobré a úžasné dobrodružstvo pre nás pripravené. Pane, ja prosím ťa, aby si toto presvedčenie zakorenil hlboko do nás, Pane. My sa chceme vrátiť k základom našej viery, k tomu, čo sa naozaj stane a nechceme si nechať ukradnúť radosť. Pre tých z vás, ktorí ste možno prišli o svoju radosť niekde počas vášho života kresťanského, chcem vás teraz vyzvať a hovoriť nad vami naozaj uvoľnenie novej radosti. V mene Ježiš, príjmi radosť zo svojho spasenia. Príjmi novú nádej teraz. Nenechaj sa klamať diablom, nenechaj sa zotročiť. Boh je dobrý. Ježiš Kristus je nádejou a ja prehlasujem návrat radosti a nádeje do cirkvi Ježiša Krista v túto chvíľu v mene Ježiš. Amen. Amen.